Na stále nové minima. Takáto slabá nebola európska mena už 12 rokov. Len tak sa to nezastaví. Centrálni bankári oznámili, že Európu zaplavia lacnými peniazmi. Len od rána stratilo každé euro v zmenárniach 2 centy svojej hodnoty. Pád trvá od včerajška. Odštartovalo ho toto oznámenie prvého muža Európskej centrálnej banky. On 9 March 2015, 9. marca začneme kupovať štátne dlhopisy splatné v eurách. A keď nakupujú centrálni bankári, znamená to, že tlačia nové peniaze. Európska centrálna banka akoby na trhy dodávala likviditu, tým pádom euro prestane byť tak vzácne, čo tlačí jeho hodnotu nadol. Rozsah pumpovania eur bude nevídaný, presiahne 1 bilión eur, kurz bude padať ďalej. Výhľadom do konca roka 2016 by naozaj sa euro mohlo obchodovať voči doláru pomere 1:1, čiže na parite. Prečo to Európa robí? Oznámenie Európskej centrálnej banky má priaznivý dopad na výhliadky ekonomického rastu. Záplava lacných eur má rozhýbať investície v eurozóne, vrátane Slovenska. Umiestňovať výrobky na tretích trhoch bude jednoduchšie. Budú vznikať nové miesta a štáty sa lepšie popasujú s dlhmi. Rizikom politiky tlačenia peňazí je odštartovanie zdražovania v obchodoch. Európa má však dnes úplne opačný problém. Ceny skoro všade klesajú. Napumpovanie 1 biliónu lacných eur do obehu by nemalo pomôcť len európskej ekonomike znova rásť, no mohlo by pomôcť aj nám, bežným ľuďom, v prípade, že v dohľadnej dobe plánujeme zaťať v banke sekeru. Je pravdepodobnosť toho, že napríklad úrokové sadzby na hypotékach by mohli ešte o niečo zlacniť. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Hrdinom nielen vo filme amerických